Popoludne vám všetkým. Po roku vás opäť vítam, vás, milí rodičia, starky, deti, milé kolegyne, všetkých vás, priateľov, ktorí ste prijali naše pozvanie na dnešnú Vianočnú akadémiu a možno aj na tie vianočné trhy, ktoré po nej budú nasledovať. Hans Christian Andersen, známy rozprávkár, raz povedal, že život človeka je vlastne rozprávka napísaná Božou rukou. A my sme teraz v takom období, keď očakávame aj príchod Boží a aj príchod rozprávky. A práve preto ste sem prišli. Kde sa voda sypala a piesok sa lial. Takto sa začína nejedná rozprávka a môže sa začať aj na naša dnešná. Rozprávka vianočná. Rozprávka je neodmysliteľnou súčasťou detstva. Nedá sa predstaviť dieťa bez rozprávky, alebo rozprávka bez dieťa. A čo my, takmer dospelí, aby dospelí, nie sme už starí na rozprávky, ako to spieva Peter Nať. Odpoveď prináša Milan Rúfus, ktorý kedysi povedal. Rozprávky nevznikli preto, aby sa nimi uspávali deti, ale vznikli preto, aby prebudzali dospelí. Chcel tým povedať, že rozprávka by mala dospelým neustále pripomínať skutočné hodnoty zmysluplnej existencie. Pekný deň prajem. Počul som, že dnes sa tu budú hrať samé dobré rozprávky. A ty poznáš nejaké rozprávky? Poznám, pravda, že napríklad Shrek, Kung Fu Panda, Transformers. Mohol by som ich tu vymenovať do rána. To netreba. Ani jedna z nich nebola rozprávka vianočná. Nevadí, rozšírim tvoj zoznam o nejaké nové. Vlastne staré. Staré a dobré rozprávky s posolstvom úprimných slov. To bude prvá rozprávka? Hádaj, lesom si s košíčkom kráča dievčička, navštíviť starú mamu ide. Viem, rozmýšľam, no predsa červená čiapočka. Vážení prítomní, pekne vás vítame s úprimným srdiečkom, malý darček dáme. Bude to rozprávka, príjmite ju vďačne, dajte dobrý pozor, lebo sa už začne. Červená čiapočka, vezmi si košíček, starej mame sa nesieš perníček. Cestou si pozor daj, to vietočky netrhaj. V lese chodí zlý vlk, z cesty sa mu vyhýbaj. Dobre, Milanovka, všetko vykonám. Vlkovi sa vyniem hneď, nechytí ma ten zasvet. Prídem večer domov sama, len sa neboj, drahá. Čiapočka hovsa po lese a postavuje si. Maličké, chudničké dievčatko, som červené kvietočky, mám za pásom. Čiapočku mám tiež červenú, ideme mamička vesa inú, tralalalalalalala. Kamže ideš, čiapočka, kamže, kam? Komu nesieš plný košík, len ideš k nám? Čo ťa potom vytrubí roh? Choď mi, no toto všetko, moja
pozerám, na starý láskou dám. Ako červená čiapočka povedala, tak aj urobila. Pustila sa zbierať kvety a huby. Boh zasiel oháňa, čo mu nohy stačili v starej mame a všetci vedia, ako to dopadlo. Na skutku ju prehodol. V domčeku prišla aj čiapočka. Dobrý deň, ty moja drahá babulienka. Prišla k tebe na návštevu Kákulienka. Vítaj, drahé dieťa. Sadni si na stoličku, ukáž, čo máš v košičku. A aké máš ochaliska? No naháňali psiska. A tie uši, ušiska. Lepšie čujem, odkiaľ vietor píska. A tie ústa ako král. Lepšie ťa zhodnem. Po borovom tichom lese, raz, dva, tri, v domčeku sa hora blíži, raz, dva, tri. Už je pri ňom a načúra, raz, dva, tri. To ručisko, a má poverené brúšisko. Starka premilá, určite ho ona v bruchu skončila. Brúšisko rozbežne a starka vyskočí, bude to brúšisko otvárať oči. Náš hora, statočný, srdečná ti vďaka, že si nás zachránil z brucha okoláka. Jaj, musím pomáhať. Svojho brata vlka zabiť si nedajte. Bola prvou, ktorú jej mamička často rozprávala pred spaním. Počuj, hovorila ti mamička ani nerozprávky. Samozrejme, veď večery boli dlhé a zniček nie a nie sadnúť mi na nos. Tak hádajte. Sme z vody vytvorí dadi. V rozprávke sa ten ujo volá. Počkaj, už to mám, mrázi. Čo tu robíš, Strigajelna? Chuďatko Markušku budíš, ihlicami vyzváňaš. Rob potichšie a do rána nech si hotová. Inak ti vlasy vytrhám. Kekereke.
to? Ty si naozaj strik a utekaj dom pozametať a niečo si ráhneš. Darovnica. Marfuška, poď sem, pozri, Nastia ti upietla ponožky. Fuj, nepáči sa mi, nechce. Marfuška, aká si pekňučka, milúčka moja. Daj radši jesť, hladná som. Aká si pekňučka. A henta škrata by ti bola svadbu prekazila. Neboj, ľahko sa jej zbavíme. Starý ju odvezie do lesa a tam určite zamrzne. Tam rástla krásna jedna. Čiký to väčší pán vlastne bola nevená. Jedite po dievčatku. Ale nie ujom rád. Čo je ty krásavica? Mrznem. Poď, mňa sa dobre. Nič ma tu už nemáli, pôjdem skúsiť šíriť. Každý nám nebaví. Nastia! Nastia! Aha, Baba Jaga, ona bude vedieť Nastia. Baba Jaga, poď von. Čo chceš, Ivan? Neruš ma, som stará a chorá. Žalúdka kde? Žalúdka kúne. Žalúdka kde? Žalúdka kúne. Žalúdka kde? Žalúdka kúne. Dobre, Ivan, idem, keď tak tady nehaš. Ak vy nepovieš, že je Nastia, budem ťa do pesa. A nie, Ivanko, to bude moja smrť. Keď tak veľmi chceš, tak si to poviem. Nastia ju mrázka, tak mi zraješ. Ďakujem, Baba Jaga. Ohňa hlava deravá, ja mám ľuďom škodiť, nie pomáhať. Nastenka so ženiťom sa vracia domov s truhlicou zlata. A čo nasledovalo ďalej? Marfa, pozri sa na Nastiu. Pôjdeš veru aj ty do lesa za mrazitom. Aj tebe dá truhlicu so zlatom. A nie jednu, rovno dve. Tu máš? A choď. Tam rástla krásna jedlička. Nešumela a počujem. Jedine po dievčatku. Čo ti je starý? Nie, to ženy radšej poľadne o ženika a dve truhlice so zlatom. No dobre, tu máš toho tvojho ženika a dve truhlice so zlatom. Ja na tú svadbu pôjdem, vodku a pivo piť budem. Nevesta bude krásna, ženík sa skrásavec, iba toľko na Veselé, som jak si želať,
Chcete zápalky? Celý deň predávam zápalky a nik si pri mne nekúpil ani balíček. Všetci sú uponáhľaní. Cítim chlad a zimu. A vraj Vianoce sviatky lásky a pokoja. Plamienok lásky sa v nich nerozhorel. Zima. Kúpte si zápalky. Možno sa sen stane skutočnosťou.